vítam vás pri ďalšej časti otázky a odpovede. Aj dnes si zodpovieme ďalších 5 zaujímavých otázok. Tie nám môžete posielať na Instagram stránky Zmeň svoj život alebo môj osobný profil John Bible 7, prípadne Facebook alebo cez formulár na stránke zmeňsvojživot.cz. Mám radosť každého z vás, ktorý poznávate nášho nebeského Otca a zamilovali ste si pravdu, skúmate písmo a na modlitbe prežívate jeho prítomnosť, lebo náš Boh je živý Boh. Ten, ktorý sa stará o vrabcov a odieva polnú trávu, nezabúda na tých, ktorí boli stvorení na jeho obraz a vykúpení jeho krvou. Vy, ktorí cítite útlak či krivdu, volajte k Bohu. Odvráťte sa od tých, čo majú srdce tvrdé ako kameň a svoje žiadosti predneste Stvoriteľovi. Neodmietne nikoho. Kto k nemu príde pokorne, toho vypočuje. Ani jediná úprimná modlitba nevyznie na prázdno. Boh okrem nebeských chválospevov počuje volanie aj toho najslabšieho človeka. Pamätajte, že On vás nikdy neopustí. Poďme sa spolu zahĺbiť a pokúsiť sa nájsť odpovede na ďalšie vaše otázky. Amália sa pýta, prečo musím v živote prežívať také ťažkosti, ako to mám vnímať, čo mám robiť? Ver mi, že v tom nie si sama. Skúšky a súženia sú pre naše dobro. Ako zlatník vo veľkej pálave oddeluje trusku od zlata, tak aj nás Boh premieňa v ťažkých situáciách. V týchto plameňoch, ktoré nás nieraz obkolesujú, nás Boh milostivo a s láskou pretvára a tvorí ušlachtilý kov, čistý, rídzy, bezpošprný, ktorý modeluje v krásny klenot. Amália, nech už prežívaš čokoľvek. Ak prežíva každý z vás čokoľvek ťažké, pamätajte, že ani v tých najťažších situáciách, ktoré sú či prídu, by sme nemali pripustiť, aby nás pripravili o vnútorný pokoj. Aj keď prežívame ťažké situácie, či budú ľudia voči nám nespravodliví, nesmieme dovoliť, aby nás ovládla nenávisť či zatrpknutosť. Keby sme podľahli pokušeniu pomsty, uškodíme sami sebe, ochabne naša dôvera v Boha a zarmútime Ducha Svätého. Svet nepozná Boha a tak ide so svojimi žiadosťami do záhuby a ľudia sa často riadia satanovými pokynmi vlády, kde silnejší vyhráva a mocnejší žijú na úkor slabších, či iných pokladajú za prekážku k dosiahnutiu vyšších cieľov, prípadne za odrazisko k tomu najvyššiemu postaveniu. V takomto svete sa stretávajú tma a svetlo, biela a čierna, v takomto konflikte, ktorý pociťuje každý človek na tejto hriechom zasiahnutej planéte. Nikto nemôže povedať, že všetko je v poriadku. A tak sa často ocitneme v situácii, ktoré sú ťažké, skúška, kde sa vám otočia najbližší chrbtom a zradia vás tí, od ktorých by ste to nikdy nečakali. Jeremiáš 17:5-8. Takto hovorí Hospodin, zlorečený muž, ktorý sa nadeje na človeka a kladie telo za svoje rameno a jeho srdce odstupuje od Hospodina. Požehnaný muž, ktorý sa nadeje na Hospodina a ktorého nádejou je Hospodin a bude ako strom zasadený nad vodami a ktorý zapustil svoje korene nad riekou, nebude sa báť, keď príde horúčava, ale jeho list bude zelený, ani sa nebude starať v suchý rok, ani neprestane rodiť ovocie. Boh nám tu jasne ukazuje, že spoľahnúť sa na človeka je asi tá najhoršia možnosť. A to najlepšie, čo môžeme urobiť, je vystavať svoj duchovný dom na skale vekov. Svet upadá stále viac a viac do osídiel zla a nikto z nás by sa teda nemal spoliehať na človeka či na to, že nebude musieť zápasiť s ťažkosťami a prekážkami. Práve oni nás vedú do prijímacej siene najvyššieho. Tam smieme prosiť o radu neskonale múdreho Boha. On povedal, vzývaj ma v deň súženia. Žalm 50:15. Nabáda nás, aby sme so svojimi ťažkosťami a potrebami prichádzali k nemu a tým prejavili svoju závislosť od Božej pomoci. Vyzýva nás na vytrvalé modlitby. Len čo sa ocitneme v tiesni, máme sa na neho obrátiť s úprimnou a vrúcnou modlitbou. Naliehavosť našich prosieb svedčí o neochvejnej dôvere v Boha. Vedomie o bezpodmienečnej potrebe pomoci nás vedie k modlitebnej vrúcnosti a náš nebeský Otec nás vypočuje. Výsmech a prenasledovanie veriacich nieraz vyvolávajú v ľuďoch predstavu, že ich Boh opustil. Svet v nich vidí iba bezvýznamnú menšinu. Môže sa zdať, že nepriatelia nad nimi víťazia. To však nie je nejaký dôvod na to, aby konali proti svojmu svedomiu. Kristus, ktorý ich utrpenie a bolesti zobral na seba, ich neopustí. Veriaci sú vždy pod Božou ochranou. Všemocný odpovie na ich modlitby. Veď modlitbou podmaňovali kráľovstva, vykonávali spravodlivosť a dosahovali zasľúbenia. Keď levom zapchávali tlamy, uhásali silu ohňa, unikali ostrú meča a zo slabých sa stávali mocní, keď zmužnili v boji. Pri nás stojí svedok, nebeský posol, ktorý nás ochrání pred nepriateľom. Osvietia nás lúče slnka spravodlivosti, proti ktorým je Satan bezmocný. Ak svoj život odovzdáme službe Bohu, nikdy sa neocitneme v situácii, ktorú by Boh nemohol vyriešiť.
Nech by sa okolnosti vyvíjali akokoľvek, smieme sa spoľahnúť, že na ceste je s nami sprievodca. Aj v najtiesnivejších chvíľach máme spoľahlivého radcu. Vo všetkých bolestiach, stratách i v osamení je pri nás súcitný priateľ. Neopustí nás, ani keď sa vo svojej ľudskej úbohosti potkneme. Jeho výrok je jasný. Ján 14.6. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Žalm 72.12. Lebo vytrhne chudobného, volajúceho a biedného a toho, kto nemá spomocníka. Pán hovorí, že ho uctievajú všetci, ktorí k nemu prichádzajú a verne mu slúžia. Izajáš 26.3. Človeka, ktorého myseľ je opretá na teba, Bože, zachováš v pokoji. Áno, v pokoji, lebo sa nadeje na teba. Všemocný vystiera svoju ruku, aby nás viedol. Nabáda nás, aby sme šli ďalej a sľubuje, že nám pomôže. Keď prosíme, dostávame, a to na slávu jeho mena. On sa oslaví pred všetkými, ktorí očakávajú náš pád. Uvidia, ako jeho slovo víťazí. Pripomína nám Matúšovi 21.22. A všetko, za čokoľvek by ste veriac prosili na modlitbe, dostanete. Svoje priania oznamujte v súkromí a modlite sa aj pri chôdzi. A vaše slova tak prichádzajú k vládcovi vesmíru. Aj keď ich nikto nemusí počuť, predsa nezaniknú v tichu, ani nezmiznú v neustálom víre života okolo nás. Túžbu človeka nič neumlčí, nesie sa nad pouličný ruch, nad zmetené davy až do neba. Oslavujete Boha a On vašu modlitbu počuje. Možno cítiš svoju porušenosť, no neobávaj sa zveriť svoje záležitosti Bohu. V Kristovi sa obetoval za hriechy sveta a tým vzal na seba prípad každého človeka. Nesplní azda sľub, ktorý dal, aby nás pozbudil a posilnil? Rímanom 8.32, ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho ta dal za nás, za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval? Kristovým najväčším prianím je zbaviť ľudstvo nadvlády satana. Skôr však, ako nás vyslobodí z vonkajšej satanovej tyranie, musí zlomiť jeho moc v nás. Pán teda dopúšťa na nás skúšky, aby nás očistil od svetského zmýšľania a sebectva, aby našu povahu zbavil všetkých nekresťanských črt. Dopúšťa, aby sme prechádzali tiesnivými údoliami súženia a v nich lepšie poznávali Otca a Ježiša Krista, ktorého poslal, aby sme úprimne zatúžili po očistení od hriechu. Len tak môžeme výjsť zo skúšky čistý, dokonalejší a šťastnejší. Z tej pece, kde sa zlato rozstavilo a špína sa oddelila a ostal len drahocenný kov. Neraz vstupujeme do pece súženia plný sebectva. Keď trpezlivo prejdeme skúškou, budeme vyžarovať Božiu povahu. Židom 12, 6, 7. Lebo koho Pán miluje, toho kázni a švíha každého, koho prijíma za syna. Ak znášate kázeň, Boh sa vám podáva ako synom. Lebo kdeže je nejaký syn, ktorého by nekáznil otec? Len čo utrpenie splní tento cieľ, Boh dá tvojej spravodlivosti výjsť ako svetlu a tvojmu právu ako jasnému poludňu. Žalm 37.6. Pán neprehliada modlitby svojho ľudu, toto nebezpečenstvo nehrozí. Hrozí však možnosť, že skúšky a pokušenia ochromia odvahu veriacich a oni sa prestanú modliť. Buďte však vytrvalí, bdejte, nedajte sa ničím odradiť, proste o silu skúšky zvládnuť a trpezlivosť niesť ich. Rovnako neuhasinajúcu vieru, ktorou pred stáročiami obdarel Jákoba v jeho tajúplnom zápase pri potoku Jábok. Boh nezabúda odmeniť vieru, ktorú vložil do ľudského srdca. Pán Ježiš si svoj ľud, ktorý v hriešnom svete zápasí s pokušením, cení viac, než zástupy anielov okolo svojho trónu. Celé nebo s veľkým záujmom sleduje našu planétu, pretože Kristus zaplatil nesmiernu cenu za jej obyvateľov. Vykupiteľ sveta spojil zem s nebom, putom porozumenia, pretože na nej žijú jeho vykúpení. Aj dnes navštevujú nebeské bytosti zem, ako vtedy, keď sprevádzali Abraháma a Mojžiša a zhovárali sa s nimi. Boh posiela svojich strážcov a svätých do ruchu veľkomiest medzi davy, ktoré prúdia ulicami a navštevujú obchodné strediska, kde sa väčšina ľudí správa, akoby nákupy, zábavy a šport boli jedinou náplňou života. Málo kto z nich sa však zamyslí nad neviditeľnými skutočnosťami. Nebeské bytosti sledujú každé slovo a čin. Tam, kde sa ľudia zhromaždia na bohoslužbu, i tam, kde pracujú alebo sa zabávajú, je viac poslucháčov, než koľko ich možno vidieť. Občas Boží anjeli poodhalia oponu, ktorá zakrýva neviditeľný svet, aby naša myseľ vzlietla ponad uponáhľaný a rušný život, aby sme si uvedomili, že neviditeľní svedkovia sledujú všetky naše slova i skutky. Poslanie Božích anjelov by sa mali lepšie chápať. Veľmi by nám pomohlo, keby sa pochopili, že anjeli nám pomáhajú pri každej práci. Neviditeľný
neviditeľné zástupy svetla a moci sprevádzajú tichých a pokorných ľudí, ktorí veria a spoliehajú sa na Božie zasľúbenie. Cheruby a serafy i nespočetné zástupy mocných anielov stoja pred Božím trónom. Židom 1.14. Či nie sú všetci svetoslužobnými duchami posílenými do služby pre tých, ktorí majú zdediť spasenie? Títo nebeskí poslovia pozorne zaznamenávajú slova i skutky všetkých ľudí. V nebi je zaznamenané každé bezcitné, nespravodlivé zaobchádzanie s veriacimi, teda všetko, čo musí Boží ľud vytrpieť. Lukáš 18.7.8. A čo by Boh nepomstil svojich vyvolených, ktorí volajú k nemu dňom i nocou, hoc aj pri nich zhovieva? Pa hovorím vám, že ich pomstí, a to skoro. Avšak keď príde syn človeka, či aj nájde vieru na zemi? Židom 10, 35-37. Tedy neodhodte svojej smelej dôvery, ktorá má veľkú odplatu, lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste si, keď vykonáte vôľu Božiu, odniesli zasľúbenie, lebo ešte málo máličko a ten, ktorý má prísť, príde a nebude meškať. Jakob 5, 7, 8. A tedy pozhovejte, bratia, až do príchodu Pánovho. Hľa, roľník očakáva vzácny plod zeme a čaká nám trpezlivo, až dostane včasný a pozný dážď. Pozhovejte aj vy, upevnite svoje srdcia, lebo sa priblížil príchod Pánov. Božia trpezlivosť je obdivuhodná. Spravodlivosť vyčkáva dlho a pritom na hriešnika pôsobí Božia milosť. Svet prestupuje Boží zákon stále trúfalejšie a bezohľadnejšie. Keďže Boh je zhovievavý, ľudia pošliapavajú jeho autoritu. Vzájomne sa nabádajú, aby Božiemu ľudu spôsobili čo najväčšie príkorie. Žalm 73, 11, 12. Hovoria, ako môže o tom vedieť silný Boh a či je vôbec u najvyššieho vedomosť o tom všetkom, čo robíme v skrytosti, v tme, ako sa mu posmievame a ponižujeme ho? Hľa, títo bezbožníci a bezpečne žijúci na svete nadobúdajú majetku. Boh však určil neprekročiteľnú hranicu a blíži sa čas, keď ju ľudia dosiahnu. Už teraz sa pohybujú na hraničnej čiare Božej zhovievavosti, milosti a milosrdenstva. Potom Pán zasiahne, aby chránil svoju česť a vyslobodí ľud a zastaví rozmach bezprávia. Z Indie, Afriky, Číny i z ďalekých ostrovov i z kresťanských krajín sa nesie k Bohu nárek miliónov utláčaných. Ich volanie nezostane dlho bez odpovede. Boh očistí zem od mravnej skazenosti. Nebude to vodou ako za Noacha, ale ohňom, ktorý ľudia ničím neuhasia. Kristus zhromaždí svojich verných z chudobných príbytkov, úkrytov, žalárov, hôr, pustatín a jaskýň. Títo ľudia žili v biede, znášali bolesti a hynuli v útrapách. Celé zástupy zomierali v potupe, pretože sa odmietli podriadiť satanovým požiadavkám. Súdy odsudzovali veriacich ako najväčších zločincov. Blíži sa však deň, keď sudcom bude sám Boh. Nech je kríž, ktorý znášate akokoľvek ťažký, utrpené škody akokoľvek veľké, prenasledovanie akokoľvek kruté a prípadná strata pozemského života akokoľvek bolestná, čaká vás, Božie deti, hojná odmena. Kološanom 4.2. Na modlitbe zotrvávajte, bdejúc v nej s ďakovaním. Zjevenie 22.4. A budú vidieť jeho tvár a jeho meno bude na ich čelách. Nevysloviteľný Nik sa pýta, je zlé krstiť novorodencov a malé deti? Je to biblické? Poprvé, vždy keď si kladiete podobné otázky, rozoberte si ich na menšie časti. Teda, čo je krst? Aké sú podmienky krstu? A ako sa k tomu vie postaviť malé dieťa? Potom vám to bude jasnejšie. Po druhé, základom pre nás kresťanov je položiť otázku, akou odpovedal aj Pán Ježiš. Čo sa píše? Čo tam čítaš? Je napísané? Ohľadom krstu sa dá povedať mnoho, no zamerajme sa na podstatu toho, či sa malé deti môžu krstiť. Nájdeme taký príklad v Biblii? Nie. Tu by sme mohli skončiť a ísť na ďalšiu otázku, ale preberme si to trochu do hĺbky, aby ste pochopili, že táto náuka krstiť malé deti nie je len nebiblická, ale aj nezmyselná. Totiž sú cirkvi, ktoré tvrdia, že krstom detí sa zbavujú dedičného hriechu. O tom však biblický krst nie je. Inak povedané, ak kvapkáte či namáčate dieťatko do vody, má to asi taký biblický význam ako ovlaženie čelíčka počas letných dňov. Možno si poviete, tvrdá to reč, ale tak to je. Sme kresťania, máme sa držať písma a ak chceme o niečom tvrdiť, že je biblické, nestavajme to potom na nebiblických formách či tézach, lebo to biblické nie je. Otázky spojené s krstom boli oddávna predmetom sváru v dejinách kresťanskej cirkvi. Spor sa týkal predovšetkým dvoch aspektov, spôsobu krstu a jeho významu. Tieto dve veci spolu navzájom veľmi úzko súvisia.
Čo hovorí o spôsobe krstu Biblia? Keď Ján Krstiteľ vystúpil so svojím kázaním, vyzýva ľudí k zmene srdca. Krst spájal s pokáním a príchodom Mesiáša. Ježiš svojím vlastným krstom okrem iného vydal pečať súhlasu dielu Jána Krstiteľa a i príklad svojim nasledovníkom. Ukázal nám tak aj spôsob krstu, ktorý úzko súvisí s významom slova krstiť. Je to grécky výraz baptizo a znamená ponoriť, pohrúžiť. Toto slovo sa technicky mimo Biblie používa na opis procesu farbenia látok. Látka sa do farby ponorí, nielen pokropí. Už tu by sa mohli povedať, že teda mnoho cirkví, ktoré kropia deti vodou, ich nekrstia, ale ovlažujú čelíčko. Novozákonný popis krstu potvrdzuje skutočnosť, že tento obrad sa v biblických dobách vykonával ponorením do vody. Nikde v Biblii toto slovo nie je použité na pokropenie či poliatie. Ján 3:23. A krstil i Ján v Énone blízko Saléma, lebo tam boli mnohé vody a prichádzali tá a krstili sa. Krstili sa, lebo tam boli mnohé vody. Teda naskýta sa otázka, ak spôsob krstu nie je podstatný a Biblia dovoluje aj kropenie, prečo nestál pri vodovodnom kohútiku a nešpliechal na kajúcnikov vodu? Zase Marek v 1:10 hovorí, že keď bol Ježiš pokrstený, vystupoval z vody. Keď Filip pokrstil etiopského dvorana, obaja zostúpili do vody a vystúpili z nej. K tomu sa mimochodom ešte vrátime. Niektorí zachádzajú až tak ďaleko, že tvrdia, že pokrstenie dieťaťa mu zabezpečuje vstup do neba. Na moju otázku, kde to v písme čítame, mi zatiaľ nikto nevedel odpovedať. Ak ale niekto obhajuje, že je tento spôsob krstu správny, v poriadku, ale netvrďte, že je biblický, lebo nie je. Je tu však aj druhý aspekt, a to význam krstu. Je aj ten naplnený v pokvapkaní dieťaťa? Apoštol Pavol hovorí, že krst je pripomienkou či pamiatkou smrti, pochovania a vzkriesenia Ježiša Krista. Rimanom 6:3-4. Alebo či neviete, že všetci, ktorí sme pokrstení v Krista Ježiša, pokrstení sme v jeho smrť? Pohrobení sme tedy s ním skrze krst v smrť, aby sme ako Kristus vstal z mŕtvych slávou otcovou, tak aj my chodili v novote života. Kološanom 2:12-13, súc s ním spolu v pohrobení v krste, v ktorom totiž v Kristovi ste aj spolu vstali z mŕtvych skrze vieru pôsobenia Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. I vás, ktorí ste boli mŕtvi v hriechoch a v neobrezanosti svojho tela, spolu oživil s ním. Krstom človek vyjadruje, že prijíma smrť Ježiša Krista ako obeť zmierenia a že vidí v jeho skriesení záruku svojho nesmrteľného života. Krst znamená stotožnenie sa nie len s dielom Ježiša Krista, ale aj s jeho osobou. Okrem toho krstom veriaci človek vyznáva, že jeho starý človek zomrel v hriechu, bol pochovaný a teraz chce žiť novým životom v moci Ducha Svätého. Zostúpenie do vody, ponorenie sa do nej a vystúpenie z nej je tak nielen pripomienkou krstu Ježiša Krista, ale aj navýsosť výstižným znamením tejto dramatickej zmeny, ktorá nastala s človekom pôsobením Božej milosti. Skúsme si preniesť význam na toto malé dieťa, ktorého modré oči na vás hladia a slinka mu tečie z kútika úst. Čo vie toto dieťatko teda o hriechu, o diele Ježiša Krista, o tom, kto je, aký je, čo urobil pre neho? Vie sa vôbec rozhodnúť? To malé dieťa si nie je vedomé ani toho, či potrebuje novú plienku a nie ešte pýtať sa ho tak závažné otázky, na ktoré dostanete slintavú odpoveď, keď vôbec. Chápete, čo tým chcem povedať? Túžim potom, aby ste premýšľali a spájali si súvislosti, keď ste kresťania a študujete písmo, aby ste videli, čo je a čo nie je biblické, jednoducho, jasne a zreteľne. Krst je tiež symbolom učeníctva. Krstom vyznávame, že Ježišov život bude rozhodujúcim spôsobom ovplyvňovať náš ďalší život. Jeho smrť, pohreb aj skriesenie určuje, kto sme. Ako Ježišovi učeníci sa mu chceme plne odovzdať. Na prvom mieste nášho života je plnenie Božej vôle, preto pokropenie alebo poliatie nie je dostatočným symbolom. Takýto spôsob krstu je nepochybne pohodlnejší, ale ako Kristovi následovníci berieme na seba záväzok poslušnosti, nie pohodlnosti. Krst je symbolom očistenia. Hriech je zdrojom poškvrny a nečistoty. Voda tu symbolicky zmýva naše minulé hriechy a viny. Krst je teda znamením odpustenia hriechov. Je to radostná slávnosť zmierenia sa s Bohom. Ako sa však môže dieťa rozhodnúť, keď sa ešte nevie rozhodovať?
Myslím, že práve na to má rodičov. Avšak krst nie je platný, ak sa má rozhodnúť to dieťa a za neho rozhodnú rodičia. Zo všetkého, čo Biblia učí o predpokladoch, spôsobe a význame krstu, je zrejmé, že biblický spôsob krstu je krst na základe vyznania viery. Kde to dieťa vyznalo svoju vieru, že vôbec chce prijať Krista? A tu je podstatná aj kresťanská výchova. Pravdou je, že každý človek sa rodí preto, aby mal šancu pridať sa na stranu Boha alebo toho zlého. Aby poznal, pochopil, rozhodol sa. To je podstata bytia na zemi. Nie preto, aby tu vybudoval mrakodrap, založil nadáciu, zachránil veľryby, splodil 20 detí, zasadil strom alebo vynašiel perpetuum mobile. Toto všetko sú podružné skutky. Svoj život musí doviesť a každý z nás ho aj dovedie do okamihu, do bodu, kedy sa rozhodne buď po Bohu volať, alebo ho odmietnúť. Spása nie je len o dare večného života, ale o tom, že Boha budú tí, ktorí ho poznali, milovať. Celým svojim srdcom a celou svojou mysľou. Marek 16:16, ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. A kto neuverí, bude odsúdený. Ako môžem niekoho milovať, keď mi to nadeklaruje rodič, tútor, krstný otec? Objekt svojej lásky musím najskôr spoznať, utvoriť si k nemu vzťah skrze Krista a potom až prichádza láska. Dieťa, kojenec, to nedokáže. Napriek tomu Kristus hovorí, nechajte maličkých, nech idú ku mne. O nich Kristus nehovorí, aby sa krstili. O nich hovorí, aby sme im nebránili prísť k nemu. Prečítam vám príbeh, ktorý je opísaný v skutkoch 8. kapitole od 26. verša. A anjel Pánov prehovoril k Filipovi a povedal, vstaň a idi smerom na poludne, na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema dolu do Gazy. Tá cesta je pustá. A vstal a išiel a hľa videl muža Etiópa, eunúcha. Videl teda tohto muža a čo robil tento muž od 28. verša? Modlil sa, navracoval sa a sedel na svojom voze a čítal proroka Izajaša. Vieme, že v prorockej knihe Izajaš je mnoho predobrazov a proroctiev o smrti, narodení a utrpení Ježiša Krista a jeho mesiašskom poslaní. 29. verš. A duch povedal Filipovi, pristúp a pripoj sa k tomuto vozu. A keď pribehol Filip, počul ho, že číta proroka Izajaša a povedal, a či aj rozumieš, čo čítaš? Teda vedel, že číta určité pasáže o Mesiášovi. Lenže chcel, aby tomu rozumel. A nie len tak bezmyšlienkovito, ahoj, tak veríš? Tak dáme ti nejaké papučky a budeš veriaci. 31. verš a on povedal, ako by som mohol rozumieť, keď mi niekto nevyloží? A poprosil Filipa, že by vyšiel a sadol si s ním. Čiže dá sa povedať, mali biblickú lekciu. Má niekde dieťa biblickú lekciu? 32. verš a obsah písma, ktoré čítal, bol tento a uvádza určitý kontext o tom, ako bol Pán Ježiš vedený ako baranok na zabitie, ako zomrel, ako bol skriesený z mŕtvych a tak ďalej. 34. verši pokračuje a eunuch odpovedal Filipovi a riekol, prosím ťa, o kom to hovorí prorok, sám o sebe a či o niekom inom? Tu otvoril Filip svoje ústa a počnúc od tohto písma zvestoval mu Ježiša. Zvestoval mu život Ježiša Krista. Kto bol, aký bol, chceš ho poznať a potom pochopíš, či s ním chceš vzťah. Chceš ho milovať a ak áno, môžeš symbolicky to potvrdiť krstom. A tak čo čítame ďalej? 36. verš. A ako tak išli cestou, prišli k akejsi vode a eunuch povedal, hľa voda, čo mi prekáže dať sa pokrstiť? Či už medzi tým preberali už aj symboliku krstu. A tak vidí túto vodu a hovorí si, a chcem sa pokrstiť, poznám Pana Ježiša, ty si mi ho ukázal a ja chcem prijať Pana Ježiša do svojho srdca. A tak to chcem ukázať týmto krstom. 37. verš a Filip riekol, ak veríš z celého srdca, slobodno. Spýtajte sa malého dieťaťa, veríš z celého srdca? Poteče slinka a to je tak všetko. A odpovedal a riekol, verím, že Ježiš Kristus je syn Boží. A rozkázal vozu, aby postal a zišli obidvaja do vody, Filip aj eunuch a pokrstil ho. A keď vyšli z vody, duch Pánov uchvátil Filipa. Žiadne pokropenie, žiadne poliatie, žiadne namočenie členkov. Keď vystúpili a vstúpili do vody. Všimnite si jasnú následnosť. Poznanie Krista a jeho obete. Rozhodnutie, prijatie. Spečatenie vonkajším prejavom, krstom, ponorením. Zhrňme si to teda. Krst má následovať potom, ako vedome Krista uznáme ako svojho spasiteľa. Pýtam sa, je toho schopné nemluvňa, 6-ročný chlapček? Človek, ktorý ani nevie, kde je a čo s ním je? Rozhodne nikde nenájdeme v písmach zástupný krst.
Krstom sa taktiež stávame členmi cirkvi, Kristovho tela, kde on je hlavou a my sme údami. Krst nie je univerzálnou vstupenkou do neba. Krst je vyjadrením toho, čo sa v našom živote udialo a je naplnením, spečatením nášho rozhodnutia. Pokrstiť sa preto, aby som išiel do neba bez osobného vzťahu s Bohom, je to isté ako poliať hlavu novorodencovi pokrižovanou vodou, vlasy mu to umie, šťasti a toť vsio. Krstiť preto, lebo sa to nosí a je to u nás zvykom, má ten istý význam ako robiť si na čelo medový krížik pri štedrovečernej večeri. Človek sa potom musí akurát tak umyť a osušiť. Neprinesie mu to zhola nič. Krstom nie je krst toho, kto v pokáni neprejavil ľútosť nad svojimi hriechmi. Nenastala tam tak radikálna vnútorná premena a zmena života, aby sa to vôbec podobalo vonkajšiemu prejavu ponorenia do vodného hrobu, odkiaľ stáva nový človek. V rôznych kresťanských denomináciách existuje mnoho zmetkov ohľadom krstu. Nie je to však výsledkom toho, že by Biblia uvádzala metúce informácie o krste. Biblia úplne jasne hovorí o tom, čo je krst, pre koho je určený a na čo slúži. Biblii boli pokrstení len tí veriaci, ktorí uverili v Krista ako verejné svedectvo ich viery a stotožnenie sa s ním. Krst vo vode ponorením je krokom poslušnosti následujúcim po viere v Krista. Je to vyhlásenie viery v Krista, vyjadrenie podriadenosti jemu a stotožnenie sa s jeho smrťou, pochovaním a skriesením. So zreteľom na to, čo bolo povedané, krst detí nie je biblický, ktorý by bol v súlade s Bibliou. Malé dieťa ešte nedokáže uveriť v Krista. Nemluvňa nedokáže uskutočniť vedomé rozhodnutie o poslušnosti Kristovi. Nedokáže porozumieť tomu, čo krst vodou symbolizuje. V Biblii nie je zaznamenaný žiadny krst detí, dokonca ani len spôsob krstu detí nie je v súlade s Bibliou. Ako môže polievanie či kropenie znázorňovať smrť, pochovanie a vzkriesenie Ježiša Krista? Krst detí nezapadá do biblickej definície krstu ani biblického spôsobu krstu. Ak si kresťanskí rodičia želajú zasvetiť svoje dieťa Kristovi, potom je táto služba zasvetenia dieťaťa úplne v poriadku, ale nenazývajte ju krstom. Ale aj v prípade, že sa deti zasvetia Pánovi, keď vyrastú, budú musieť aj tak vykonať osobné rozhodnutie uveriť v Ježiša Krista na to, aby boli spasené. Peter sa pýta, existuje biela mágia? Aby som ti vedel lepšie odpovedať na túto otázku, vyhľadal som si na internete, čo si ľudia myslia o bielej mágii a bol som zdesený. Našiel som dokonca ľudí, ktorí praktikujú bielu mágiu a spájajú ju s vúdu. Vúdu! Na tej stránke kňažná vykladala aj karty, veštila a pri tom všetkom meditovala. Pentagrame! Niektorí si totiž myslia, že ak pentagram otočím o 25 stupňov, už je to biela mágia a nie čierna mágia satanizmus. Teraz ja položím takúto otázku. Existuje podľa teba, Peter, biela mágia, keď sa pozrieš na to, čo praktikujú títo ľudia a hlavne akým spôsobom? Biela a čierna mágia je rovnaký dualizmus ako yin a yang. Satanizmus versus luciferianizmus. Áno, počujete dobre. Výzva, nájdite mi v Biblii jedného bieleho mága. Ba čo viac, nájdite mi verš, kde čarodejnícke formulky či schopnosti sú dané od Boha. Nič také tam nenájdete. V minulom videu som zodpovedal otázku o posadnutí a naznačil, že démoni nielenže môžu škodiť, ale aj pôsobiť pozitívne bielo. Zdanlivo žehnajúco, keď ľudia boli schopní veštiť, čarovať, byť bohatí a tak ďalej. Za tým všetkým boli démoni, žiaden boh, či svätí anieli dokonca. Tých Boh neposiela, aby nás naučili veštiť, meditovať alebo vykladať karty. Bielou mágiou označujú ľudia ikony či rituály, pri ktorých sa koná alebo cieľom je nejaké dobro, alebo aspoň zdanlivé. Fakt vážne? Odporúčam vám načítať si knižku Roger Morno Cesta do nadprirodzeného sveta. Nechám vám link na stiahnutie v popise. Tento muž sa stal satanistom a opisuje, ako sa zasvetili službe diablovi s tým, že medzi týmito ľuďmi boli sami poprední bohatí, slávni ľudia. Och, aké všemožné dobro všakže. Ľudia, ktorí bielu mágiu vykonávajú, najčastejšie hovoria, že využívajú neznáme prírodné sily, prípadne tvrdia, že ich schopnosti pochádzajú od Boha.
To, že nevedia, odkiaľ pochádzajú tieto sily, ma až tak nezaráža. Ľudia často vstupujú na satanovú pôdu a myslia si, že ide o prírodné javy či pôsobenie energií. Až mi to naháňa husiu kožu, ako sú ľudia oklamaní. Tvrdiť však, že tieto schopnosti či samotná biela mágia pochádza od Boha či anielov a iné nezmysly, je double nezmysel. Prečo? Pretože sám Boh sa k čarodejníctvu vyjadruje. A predstavte si, nehovorí o bielej a čiernej mágii. Nazýva to celé čarodejníctvo a bodka. Nie sú žiadne výnimky. Prečítam vám pár príkladov. Exodus, teda 2. Mojžišova, 22.18. Čarodejníci nedáš žiť. Asi preto sa nenazývajú biela čarodejnica, lebo tak to je, ale nazve sa radšej kňažná. Vyzerá to lepšie, všakže. 2. Paralipomenom 33.6. A on sám dal previesť svojich synov cez oheň v údolí syna Hinoma a planetáril, veštil a čaril a nadovážil si duchárov a vedomcov, robiac mnoho takého, čo je zlé v očiach Hospodinových, aby ho popudzoval. Robil čarodejnícke vecičky, bielu, čiernu, fialovú, ružovú mágiu, to je úplne jedno, ako to nazveme, robil čary a čo robil tým? Popudzoval Boha k hnevu. Galatianom 5:19-21. A zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestrudatosť, same zlé veci. Modloslužba, čarodejstvo, A hovorí ďalej, tí, ktorí robia také veci, nebudú dediť Božieho kráľovstva. Pavel sa asi zabudol zmieniť o bielej mágii, veď tá je dobrá. Jeremiáš 27.9. Preto vy nepočúvajte na svojich prorokov, ani na svojich veštcov, ani na svoje sny, ani na svojich planetárov, ani na svojich čarodejníkov, ktorí vám hovoria, že vraj nebudete slúžiť babylonskému kráľovi, lebo vám prorokujú lož, aby som vás vzdialil z vašej zeme, aby som vás zahnal, aby ste zahynuli. Boh hovorí jasne, nepočúvajte týchto čarodejníkov a čarodejnice, ktoré vám hovoria, všetko bude v poriadku, budete bohatí, všetko bude fajn. Hovorí vám klamstvo. A na konci tohto celého je zahynutie. 5. Mojžišova 18:10-12. Nenájde sa u teba nikto taký, kto by viedol svojho syna alebo svoju dcéru cez oheň. Ani veštec, ani planetár, ani zaklinač, ani čarodejník, ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa na niečo pýtal mŕtvych. Lebo ohavnosťou je Hospodinovi každý, kto to robí, a práve pre tieto ohavnosti ich vyháňa Hospodin Boh spred tvojej tvári. Práve pre tieto veci, ktoré robili tieto kanánske národy, tieto tu, ktoré sme si vymenovali, práve kvôli tomu ich Boh vyháňa a Izraeliti majú prísť na ich miesto a obsadiť túto zem. Skutky 16:16-18. Stalo sa, keď sme išli na modlitbu, že sa stretla s nami akási dievčina, ktorá mala vešteckého ducha. To je dar od Boha. A ktorá veštením poskytovala svojim pánom veľký zárobok. Tá chodila za Pavlom a za nami, kričala a hovorila, títo ľudia sú sluhami najvyššieho Boha, ktorí vám zvestujú cestu spasenia. Vysmievala sa, zosmiešňovala toto, čo robili Pavel a Sílas. A to robila za mnoho dní, ale Pavel s nevôľou to nesúc obrátil sa a povedal duchu, rozkazujem ti v mene Ježiša Krista, aby si vyšiel z nej, a vyšiel v tú istú hodinu. Kto z nej vyšiel? Démon. Mala vešteckého ducha a vyšiel z nej démon. Bol to dar od Boha? Nie, nebol. Lebo Boh nedáva dary vešteckého ducha. Z nej nevyšla žiadna prírodná energia, neznáme sily, ale dobre známe sily. A posledne zjavenie Jána 21.8, ale bojazlivým a neverným a ohavným a vrahom a smilníkom a čarodejníkom a modlárom a všetkým három bude ich diel v jazere, ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. Prečo v ohnivom jazere? Pretože sa spájali s mocou diabla, prešli na druhú stranu a nebola to Božia strana. Nech si to ľudia nazývajú ako chcú, mnohí sú oklamaní alebo naivní vidieť, že na tomto svete pôsobia len dve mocnosti. Existuje viditeľný svet a existuje aj neviditeľný svet. Či tomu veríme alebo nie, sme obklopení svetom duchovných bytostí. Boh existuje, anieli tiež, ale rovnako aj diabol a zlí duchovia. Títo zlí duchovia nám vládnu a ovplyvňujú nás, pretože sme oddelení od Boha. Sme oddelení od Boha kvôli nášmu hriechu. Ak sa kajáme a obrátime sa k Ježišovi, môžeme byť oslobodení z pôsobenia diabla a zlých anielov na náš život. A satanová moc bude zlomená. Ktokoľvek z vás, kto sa kedy zapodieval takýmito vecami a mnohými inými, vyznajte to Bohu ako hriech a on vás očistí od každej neprávosti. Izaiáš 55:6-7.
Hľadajte Hospodina, dokiaľ ho možno nájsť, volajte na neho, dokiaľ je blízko. Nech opustí bezbožný svoju cestu a nešlachetný človek svoje myšlienky a nech sa navráti k Hospodinovi a zľutuje sa nad ním a k nášmu Bohu, lebo je hojný odpustiť. Kto chce vedieť viac, nechám vám v popise videa zážitky ľudí, ktorí si týmito praktikami prešli a poznali, aká mocnosť za tým stojí a boli vyslobodení mocnou rukou všemohúceho Boha. Paťuša sa pýta, vieš niečo o Lilith? Aký máš na ňu názor? Poďme si o nej niečo prečítať na Wikipédii, aby ste mali ostatný obraz o tom, o čo sa tu jedná a kto to je. Lilith je sexuálno-démonická bytosť, o ktorej sa prvý raz hovorí v mytológii Mezopotámie. Takže ide o mytológiu. Pre porovnanie, podobná mytológia je centaur, kyklop či podobné báje. No táto o Lilith je zaujímavá tým, že do toho vťahujú Boha a Bibliu. Biblický verš Izajáš 34:14 býva považovaný za odkaz na túto bytosť. Neviem ako vy, ale vyťahnuť jeden verš z 1500 stranovej Biblie na podobretie Lilith, ktorá je tu vraj nazvaná ako nočná obľuda, je proste bez kontextu. Tam si môžem vsadiť aj susedovú čiernu mačku. Izajáš v 34. kapitole opisuje večnú záhubu zeme Edom, alebo Edomitov, že bude zničená ohňom a premenená na púšť. Toť vše. Ale podľa mytológie sa tam nasťahovala Lilith a býva tam. Akurát sa nevie, či tam má prechodný alebo trvalý pobyt. Spomína sa v Talmude a niektorí Židia ju považujú za prvú ženu biblického Adama, ktorá bola stvorená z hliny. Poprvé, Eva nebola stvorená z hliny, ale Adam. Eva bola stvorená z Adamovho rebra. Začína to byť ale zaujímavé, akurát vidím zaujímavé miešanie mytológie s demonológiou a biblickými textami. Z toho môže vzniknúť len akurát tak veľmi dobre osolený náboženský šalát. Aj z verša Genesis 1:27 a Boh stvoril človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Niektorí špekulujú, že Adam mal ženu ešte pred stvorením Evy a touto by mala byť práve Lilith. Neviem na základe čoho špekulovali, ale veľmi to nedošpekulovali. Biblia totiž nič také nespomína, preto mi príde zvláštne vytrhávať verše z kontextu a potom povedať špekulujeme. Potom to mnohých zvádza k tomu robiť z Biblie mytologickú báj. Lilith nielenže bola vyhnaná z raja, ale aj ju Boh preklial. Povedal jej, že ak sa nevráti a odíde z raja, už nikdy nebude schopná počať dieťa. Lilith to nebrala na vedomie a odišla. Zaujímalo by ma, kvôli čomu ju vraj vyhnal, keď ani o jej stvorení sa nepíše. Neviem ako vy, ale Boh ju vyženie. A potom jej povie, že ak sa nevráti a odíde z raja, bude prekliata? To je ako povedať, nevracaj sa domov, ale ak sa nevrátiš, preklejem ťa. Prípadne, nejedz tú bábovku, lebo ti bude zlé, ale ak ju nezieš, bude ti tiež zlé. Čítať to ďalej by bola strata času, no určite sú ľudia, ktorí niečomu takému uveria, pretože Bibliu rovnako podsúvajú na úroveň mytológie. Myslia si teda, že zvoliť si veriť biblický opis alebo mytologický opis Lilith, či akýkoľvek iný príbeh, je len podľa gusta. Čo komu viac pasuje, alebo sa viac páči. Na základe toho sa vôbec nečudujem, že je vo svete toľko zmetku, chaosu a povier. Vojtech sa pýta, prečo Boh posiela ľudí do pekla? Boh neposiela ľudí do pekla, posielame sa tam sami. Prečo? Nazvime tento svet obrazne potápajúcim sa Titanikom. Záchranné člny sú zničené, neexistuje šanca na záchranu. Loď sa potápa síce pomaly, ale isto. Sú však ľudia, čo začnú tvrdiť, musíte meditovať a zachránite sa. Otvoríte tretie oko a pochopíte, že toto nie je skutočné. Iní so sivým zákalom na očiach smejú sa všetkým naokolo, držiac sa za brucho, že sú to slepí fanatici a že potopenie lode nehrozí, je to len rozprávka a mýtus. Len čo sa títo ľudia potopia? Sú ďalší, ktorí tvrdia, že to v arktickej vode preplávajú k najbližšej pevnine. Svojimi bicepsami s nápisom vlastné skutky sa hodia do vody a už sa nevynoria. Potom sú aj takí, čo kričia, nebojte sa, pokoj, pokoj, všetko bude v poriadku. Niekto im uverí a onedlho sa ocitne v zatopenej miestnosti, z ktorej niet úniku. Niektorí vyjadria svoje presvedčenie, že sú na ceste zahynutia a začnú kričať, pomôžte nám niekto. Dajú si záchranu vestu, píšťalku a urobia všetko podľa príručky v odstavci a očakávajú záchranu. Do toho ich ale prehlušujú hlasy ďalších ľudí tvrdiacich, že to Boh nedopustí, aby zahynuli a sadnú si na podlahu a začnú lúštiť križovku. Pomedzi to si hovoria, naozaj stačí čakať a nič nerobiť? No sú umlčaní odpoveďou odvedľa, stačí len veriť. To je všetko. Odpovedia,
A čo príručka, ktorá hovorí, že máme kričať o pomoc, obliecí záchrannú vestu a píšťať na píšťalku? Strohá odpoveď, nebuď taký zákonnícky, sme predsa pod milosťou, ich umlčí. Mnohí pobehujú sem a tam, raz k tým, raz k hentým. Ďalší kradnú, vraždia a iní si usporiadali veľkú big party. Mejdan v dolnej miestnosti, kde sa zabávajú, pijú, jedia, ženia sa a vydávajú. No len málo z nich usilovným čítaním príručky pochopí, že je potrebné pripraviť sa, oblieť si túto výzbroj v podobe vesty, píšťalky a kričať pokorne o pomoc. Pochopili, že záchrana musí prísť zvonku a tak zanedlho prichádza majestátna loď zvaná Salvation, spása, a kapitánom je Ježiš Kristus. Ten jemným hlasom šepká a hovorí všetkým na lodi, čo majú robiť, a že po nich posiela záchranné člny, za ktoré zaplatil, takže budú zachránení zadarmo jeho milosťou a láskou. Mnohí z tých, čo sú pripravení a čakajú na záchranné člny, kričia na druhých, aby sa obrátili a zbadali ako svoj žalostný stav, tak aj loď Salvation. Kristus kričí na nich, že ak nenastúpia na člny, ak nebudú mať vesty a píšťalky ako ostatní na palube, tak nebudú môcť vstúpiť a patriť jeho posádke. Niektorí majú vesty a píšťalky, ale vyrobili si svoje, prípadne si na seba hodili kožušinový kabát a nevšimli si, že záchranné vesty a píšťalky sú už zakúpené firmou Salvation a boli dané celej lodi už keď vyplávala. Patrí medzi povinnú výbavu každého, no oni na to nedbali a nie len to. Podaktori si zobrali kufrík so zlatými tehličkami a dúfajú, že ich čln unesie. Ako náhle sa člny pristavia k potápajúcej sa lodi, ako prví sa potopia tí, ktorí sa držali lode a zároveň člna. Držali svoje majetky či iné svetské veci a žiadosti a tie ich stiahli na dno mora. Cesta k životu, záchrane, je úzka a záchranné člny sú tesné. Ak podliehame nejakému hriechu, takýto čln sa nám zdá byť príliš malý, aby sme sa doň zmestili. Inak povedané, ísť Božou cestou znamená vzdať sa svojich krivých chodníkov, nežiť svojvoľne a podľa vlastných zvyklostí. Nemôžeme brať ohľad na mienku sveta alebo žiť podľa jeho zásad. Cesta do Božieho kráľovstva je príliš úzka, než aby sa po nej dalo ísť službou po bohatstve či vysokom postavení, veľmi úzka pre sebeckú ctibažnosť, neobyčajne strmá a kamenistá pre tých, čo milujú pohodlie. Kristus šiel cestou namáhavej práce, trpezlivosti, sebazapierania, pokory, chudoby a protivenstva zo strany hriešnikov. To bude aj našim údelom, kým nevojdeme do Božieho kráľovstva. Brána širokej cesty je možno vyzdobená kvetmi, ale cesta sama je plná trnia. Svetlo nádeje na jej začiatku postupne hasne a stráca sa v temnote zúfalstva. Človek na tejto ceste skončí v tieňoch večnej smrti na dne mora. Boh však poslal k záchranné člny, kúpil ich krvou Ježiša Krista, kapitána lode Salvation, a sú dané zdarma pre každého. No mnohí nepočujú jeho hlas, nechcú, počúvajú iných učiteľov, báje, ktoré im šteklia uši. Vojtech, pochopil si myšlienku celého príbehu? Našiel si v nej odpoveď? Posiela teda Boh ľudí do pekla, metaforicky, na to dno mora? Boh nechce, aby ktokoľvek zahynul. Ezechiel 33:11. Povedz im, akože ja žijem, hovorí Hospodin, že nemám záľuby v smrti bezbožníka, ale v tom, aby sa odvrátil bezbožník od svojej cesty a žil. Odvráťte sa od svojich zlých ciest, lebo prečo máte zomrieť dome Izraelov? Po celý čas milosti Boží duch vyzýva ľudí, aby prijali dar života. Zahynú len tí, čo vzdorujú pôsobeniu Ducha Svätého. Len tí zahynú, ktorí nenastúpia do záchranných člnov podľa pokynov príručky Božieho slova, ktoré nám zanechal. Boh oznámil, že hriech treba vykoreniť, lebo narúša život celého vesmíru. Ak sa niekto nechce rozlúčiť s hriechom, bude musieť spolu s ním zahynúť. A to je následok voľby každého jedného človeka. Ak sme smrteľne otravení jedom hriechu, ktorý nás v neposlednom rade zabije a zomrieme večnou smrťou, Boh sa postaral o protijed. Ním je Kristova obeť za nás. Vydobil za nás víťazstvo a našiel liek proti tomuto jedu. Máme však slobodu voľby prijať ho alebo nie. Kto ho príjme, bude vyliečený. Kto ho však odmietne, zomrie na následky jedu. Ján 3, 17, 18.
Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet a aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. Boh je ochotný urobiť pre vás mnoho, ak uznáte, že ho potrebujete. Ježiš vás miluje. Vždy sa snažte kráčať vo svetle Božej múdrosti a za nejakých okolností si neodpočínte skôr, kým nepoznáte, že vaša vôľa sa zhoduje s vôľou vášho Stvoriteľa. Vierou v neho môžete získať silu, aby ste odolali každému satanovému pokušeniu a v každej skúške od Boha sa vaša mravná sila môže upevniť. Jeho moc nech je vašim útočiskom, jeho milosť nech je vašou silou. Skúmaním písma a opravdivou modlitbou sa snažte dosiahnuť jasné pochopenie svojej povinnosti a potom ju verne plňte. Nech vás Boh sprevádza. Amen. Ak bolo pre vás video užitočné, odberajte tento kanál, odporúčajte a zdieľajte s inými. Kto by mal záujem, na stránke v kolónke informácie nájdete štúdium biblických lekcií na stiahnutie. Do komentárov mi dnešnej časti napíšte vaše otázky k tejto tematike a neskôr si ich zodpovieme. Pre viac informácií navštívite našu stránku. Nech vás Boh sprevádza.